teraz chcem na pódiu privítať folklórnu spevácku skupinu Javory a Liesky z Badína. Dôležitou osobnosťou tejto skupiny je inžinier Igor Krista, ktorý sa slovenskému folklóru venuje od roku 1970. V roku 2004 založil folklórnu spevácku skupinu Javory a následne v roku 2005 tiež dievčenskú folklórnu skupinu Liesky. Vo svojom programe spracovávajú väčšinou piesne z regiónu, v ktorom žijú, a to je Pohronie. Spolupracujú aj s ľudovou hudbou Hronsečania, Hronseku. Pri svojich vystúpeniach používajú aj ľudové hudobné nástroje. Yeah.
hory vám všetkým doniesli veľkú kyticu kvitú stónov. A my si odnášame do Badína vašu milú pozornosť. A žiada sa mi povedať, nech z piesne nikdy neubúda, kde kvitne každá strán, je tvoj diel zeme, tvoja rodná hruda, tak si ju chráň, tak si ju chráň. Thank you.